No, ja som oslovila Maja Hurajta, ktorý je známy ako DJ Majo. Okrem iného, aby som ho priblížila, divákom robil remix pesničky Žili od skupiny No Name a mi sa páčil veľmi ten zvuk, ktorý on vyrobil, takže ja som si povedala, že niečo také by som chcela mať na albume aj ja. Takže Majo Hurajt mal na starosti zvuk a mixáž toho albumu. Jeho najbližší spolupracovníci Martin a Marian Kavuličovci, bratia, sa na ňom podielali. 5 pesniček vyrobil Martin Kavulič, jednu Majo. Martin celý album aranžoval a Majo zasa mal na starosti vokály, ktoré nielen vymyslel, aj nahral. No a jedna pesnička je tam Najdlhšia noc, môj prvý hit v tanečnej úprave, takže to je pesnička Romana Guriču a Petra Uličného. Jednu pesničku mi zložil Majo Brezány, ktorý my spolu s Mírom Jurikom napísali všetky texty. Takže ja týmto ľuďom pochopiteľne veľmi pekne ďakujem a verím, že naša spolupráca nebola posledná. No a tento album je iný aj tým, že som bola prvýkrát vlastne, náš život postavil do situácie, kedy som si sama zaháňala sponzorov. Takže ďakujem všetkým úžasným ľuďom, ktorí mi pomohli aj finančne. Na zemi a konkrétne aj na našej slovenskej zemi, pretože tu máme týždeň s Ingolou. Nech sa páči. Dnes 6. novembra točím klip k svojemu pilotnému singlu, k mojemu novému albumu, ktorý sa volá Reždvo Cielo. Pieseň sa volá Ketína ujde, je to veselá a rýchla pieseň. No a som si na spoluprácu vybrala Petra Mihališina, ktorý má na srdcu produkciu, s ktorým som už robila aj predošlý klip Jestli dievča nepláč, a tentokrát som zvolila za režiséra kameramana v jednej osobe jednu veľmi talentovanú mladú ženu Janku Cukerovú. No a klip točíme v priestoroch jednopodkrovného bytíka a takisto v jeho okolí. No a ako som už povedala, vyšiel mi nový album Reč dvoch tiel. Je to môj 5. album, ktorý sa dostáva, alebo respektíve už je na pultoch predajní a takisto už boduje aj v paradách. Pilotný single, pesnička Keď ti iná ujde. O 7 rokov staršie, odkedy som vydala svoj prvý album, ktorý som nevedela ani ako to beží v tejto branži, nevedela som sa v tom pohybovať a bolo to ťažké. Aj v tom ohľade, že človek zažíva všetké podrazy, intrigy, závisť a tak ďalej, takže ten začínajúci interpret sa s tým určite ťažšie vyrovnáva ako niekto, kto sa tu pohybuje dlho. No a tento album ja som sa s tým chcela posunúť niekde inde a chcela som ho voňať tak zvukovo moderne, ale aby tá melodika bola zachovaná, aby tie texty boli také, že oslovia ľudí, možno im spríjemňa život, a chcela som, aby treba, keď si človek toto CDčko pustí, aby prišiel na iné myšlienky, lebo myslím si, že tej depresie máme v živote dosť.